I popri tým, že termíny otrimovania i programy manifestacijo, ktorí utvrdzeni na prethodnej schadzki za teraz nepremenjeni, osnovni problem, z ktorým še začeli členi organizacійного odboru 2 mešaci pred otrimovanjem festivala, to programni zmisli, z ktorými budú vyplnjeni toti manifestaciji. Po spoznanjih organizatorov po naših kulturno-umetnickih društvoh jest še menje aktivni folklorni i špivacki grupi, okrem dzecinskih i starših žridlovih, poneže mladi i štrednji generaciji preobterhovani za zrišovanjem vlastnih egzistencijalnih problemov. Okrem toho, po rozpisanim konkursu za novu produkciju po teraz stigli 3 dzecinski i praktično ani jedna kompletna zabavna kompozicija, poneže stigli ljemdaskeljo skici za kompozícii od jednoho autora. Preto by vychasnoval náhodu apelovať ešte raz na všetkých tvoriteľoch, kompozitoroch, písateľoch textoch, že by našli moci, že by poslali svoje roboty na konkurs Červenej rúži. Pravda, on sa zakončuje 30. apríla, ale na dneškajšej skádzky organizacijného odboru dohovorené, že by sa tot konkurs predĺžil ešte pod 10. maj, takže pod 10. maj môže poslať svoje roboty. Nážaľ, ďalej nemôžeme predĺžiť ani konkurs, poneže po festivalu ostáva bardzo málo času, že by sa to tých kompozícií aranžíralo, napravilo matrici i uvežbalo za vyvodzenie. Už tako i po pešomajskih švetoh okreme formovana grupa malo bi šitski našo mesto, že bi še po polovku i do toho mešaca na programnim i organizacijnim odboru utvrđeli definitivni zmisli i koncepcija šitskih manifestacijoh na Červenej rúži.